dcéra pána Juliusa nám napísala už dávnejšie. Bohužiaľ sme nemali dosť informácií a museli sme o pomoc poprosiť vás, televíznych divákov. Podarilo sa a snáď tento príbeh dnes dokončíme. Vítam pána Juliusa. Dobrý večer, vitajte, nech sa páči, sadnite si. Cítite sa dobre? Ďakujem, ujde to. Môže byť, trošku máte stres a trému, ale verím, že to o chvíľočku prejde. Poďme sa porozprávať o tom, prečo ste tu. Vaša dcéra nám naozaj napísala už pred časom a vyzeralo to tak, že nám sa vôbec nepodarí tento príbeh realizovať. Vy ste chceli stretnúť... Brata. Vášho brata, vyrastali ste spolu? Vyrastali sme v ústave ako... V detskom domove? V detskom domove. Prečo ste sa tam dostali, viete? To neviem. Som sa dostal ako dvojročný, potom som putoval z domova do domova, podľa toho, ako... V akom veku ste boli? Ako som v veku bol a v tom druhom sme sa stretli. Áno. A ja som potom musel odísť po ďalších rokoch do druhého ústavu a tam nás rozdelili a jeho si medzi tým voľakto zobral. Adoptoval? Adoptoval a odtedy sme sa nevideli. On bol mladší ako vy? Bol. Asi tak o 3-4 roky mladší, myslím. No a vy ste si povedali, že by ste ho chceli stretnúť. Áno. Vy ste podnikli niekoľko krokov, aby ste sa s ním stretli. V podstate ste ho hľadali hneď potom. Tak som sa oženil, tak sme ho hľadali aj s manželkou a sa nám to nepodarilo. Kde ste ho hľadali? No tam v tom rodnom, v tej rodnej Dedine, obci. odkiaľ pochádzate? Áno. Lábovce, sa to volalo pri Šafárikove. Teraz je to akože Tornala. A nič sme nezistili, takže... Žiadne informácie ste nedostali? Nie. Ako si na neho spomínate? No, tak spomínam si ako chlapec. Koľko rokov vlastne ste spolu strávili v tom domove? Asi tak rok alebo dva. Tak krátko? Tak krátko, no. Boli ste spolu na izbe, alebo... Nie, v tom jednej budove, to bolo dedina Stránske sa to volalo. Pri Šafárikove tiež a tam on prišiel, ja už som tam bol a potom som musel... A vám povedali, že toto je váš brat? Áno, povedali. Podľa papierov vedeli? Podľa papierov a tak, no, tak sme sa stretli, sme sa normálne bavili ako chlapci, alebo tak. Vy keď ste odišli od neho, keď ste ho naposledy videli, ste mali koľko rokov? 10. 10. A on? O 2 On roky? má o 3 roky menej, takže ja som bol piatak, on bol prvák. Čiže vy si na neho pamätáte vlastne ako na chlapca? Ako na malého. chlapca, no, malého. Čiže keby ste sa teraz niekde na ulici stretli, zrejme Nie. vôbec netušíte. No, nebolo to teda naozaj jednoduché vo vašom prípade. Každopádne pátrali sme hlavne za pomoci televíznych divákov. No a pozrime sa, ako bol Janko úspešný a ako to dopadlo s vašim bratom. Banská Štiavnica je miesto, na ktoré sa naozaj rád vraciam. Bol som tu už dvakrát na výlete, raz v lete, raz v zime a teraz som tu opäť, tentoraz pracovne. Som tu preto, že v tomto krásnom banickom meste býva pán Jozef, ktorého sme hľadali prostredníctvom jednej z minulých relácií Pošta pre teba. Sám sa nám prihlásil, dohodli sme si s ním stretnutie a tak sme tu a ideme za pánom Jozefom. Krásna kvetinová výzdoba. Človek by si pomyslel, že v rodinnom dome a nie v paneláku. Tak tuto by mal bývať pán Jozef. Uvidíme, čo zastihneme doma. Dobrý deň, pán Jozef. Dobrý deň. Dobrý deň, ja som poštár Jano z Pošty pre teba. A vy ste pán Jozef Bradovka? Áno, nech sa páči, poďte ďalej. Nejdem ďalej, nech sa páči, len vám doručím túto obálku. Niekto vás pozval do Pošty pre teba. Vy ste sa nám ozvali na to, že sme vás uviedli, hľadali sme vás cez televíziu a teraz sme vás konečne našli, tak už len jednu jedinú otázku. Či sa vám podarí prísť na budúci víkend na nakrúcanie do Bratislavy? Budúci týždeň. No, tak zariadím sa, aby som mohol prísť. Fantastické. Dobre, Katka, toto je Jozef, zase sa teší a vyzerá to tak, že ho uvidíme aj v štúdiu. To je on. Ďakujem.
No, čo hovoríte? Ja by som ho nepoznal. Tešíte sa? No, určite. Myslíte si, že príde? Lebo znelo to úplne jasne. Tak znelo to jasne, tak asi príde. Dobre. Janko? Áno, Kati. No, tak v tomto prípade v podstate si išiel na isto, takže nemal si to také veľmi ťažké však? Nech sa páči, ja to nebudem komplikovať. Pán Jozef je tu medzi nami, prišiel a ja ho pozývam sem k nám. Pán Jozef!